osadenstvo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici malo na konci školského roka 2009-2010 za sebou z dôvodu rekonštrukcie školy skutočne náročné obdobie. Triedy sa dvakrát sťahovali. Prvýkrát na začiatku školského roka, kedy bola vysťahovaná prístavba školy a všetci žiaci druhého stupňa sa učili v hlavnej budove. Druhé, a to veľké sťahovanie, nastalo koncom januára. Po dokončení prístavby bola na rekonštrukciu odovzdaná hlavná budova. Piataci, šiestaci a siedmaci sa sťahovali naspäť. Osmaci a deviataci išli na Kľakovskú ulicu. Tretiaci a štvrtáci každý deň cestovali do strednej odbornej školy. Popri tom všetkom odviedli kvalitnú prácu pedagógovia. Uznanie si však zaslúžili aj samotní žiaci. Odmenou im malo byť niekoľko podujatí na miesto vyučovania na konci školského roka. Po nedávno odvysielanej sobotňajšej mestskej oslavy Dňa detí v réžii MTK Tatran Žarnovica nadišiel v pondelok 31. mája 2010 Deň detských radostí v rámci Medzinárodného dňa detí aj v základnej škole na ulici Fraňa Kráľa. A my sa na to teraz pozrieme s našou reláciou. Raz, dva.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, stačí. 7, 67. Dobre, a prečo spadlo? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Deň detí oslávili v roku 2010 aj žiaci zo základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici. Vedenie školy a pedagógovia si pre nich pripravili zaujímavý program. Zasiahlo však počasie a pekné plány sa museli meniť. Keďže bol pripravený aj plán B, neboli deti o nič ukrátené. Svoj deň mohli v pavilónoch na Kľakovskej ulici osláviť naozaj zaujímavo. Čakali ich tvorivé dielne ako hrnčiarstvo, tvorba šperkov, maľovanie na tvár, origami, teda skladanie z papiera. Ďalej to boli práce s počítačom, spev na spôsob karaoke, športové disciplíny, stolný tenis, pretláčanie rukou, skoky so švihadlom. Deti sa mohli zabaviť, zašportovať si a veľmi pozitívne ocenili takto prežitý deň v škole. Aj napriek nepriaznivému počasiu vládla uvoľnená a veselá atmosféra, ku ktorej vo veľkej miere prispeli hrnčiar Ján Fiala z Brehov, magistra Katarína Bobišová zo základnej umeleckej školy, telesne postihnutý stolný tenisti zo športového klubu Žarnovica, Rastislav Tomaga z Arm a Wrestling klubu pri MTK Tatran Žarnovica, členovia dobrovoľného hasičského zboru zo Žarnovice a ďalší. Žiaci školy aj napriek sťaženým podmienkám dosiahli v školskom roku 2009-2010 dobré výsledky. Školu navštevovalo v 31 triedách 625 žiakov. Pri monitoroch dosiahli deviataci lepšie výsledky oproti priemerom z celého Slovenska. Žiaci školy dosiahli dobré výsledky v predmetových olympiádach, vo výtvarných súťažiach a vo viacerých športových disciplínach. Školskú dochádzku ukončilo 87 žiakov, na ďalšie štúdium bolo prijatých 84 žiakov. Ďakujem za pozornosť.
Nie, tak! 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 Nie, tak!